Euroregión Dunajskej iniciatívy, organizácia realizujúca cezhraničnú spoluprácu medzi Slovenskou republikou a Rakúskom, usporiadala v dňoch 14. a 16. júna 2012 v priestoroch Bratislavského nákupného centra Policity Center kultúrne podujatie s názvom Festival cezhraničnej živej kultúry v Bratislave. Počas 3 dní hudby a tanca vystúpili tanečné súbory a hudobné kapely reprezentujúce folklórne tradície slovensko-rakúskeho pohraničia. Riaditeľ Euroregiónu Dunajskej iniciatívy, pán magister Vladimír Pálfy, na úvod svojho príhovoru pri príležitosti slávnostného otvorenia tohto podujatia osobitne privítal viacerých známych hostí, medzi ktorými nechybali jeho excelencia veľvyslanec Spolkovej republiky Nemecko na Slovensku pán Hartmann, veľvyslanectva Chorvátskej republiky na Slovensku pani Tuga Tárle, štátny tajomník Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny pán Ondruš, poradkyňa premiéra Slovenskej republiky pani Algajerová, generálny riaditeľ Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny pán Valentovič a v neposlednom rade poslanci Národnej rady Slovenskej republiky pán Kolesík a Martvoň. S niektorými hostiami sa nám podarilo pripraviť rozhovory, tu sú. Čo si myslíte vy o takejto cezhraničnej spolupráci Slovenska s Rakúskom a vlastne týchto medzinárodných vzťahov? No, keďže sme dve susediace krajiny, tak je to mimoriadne dôležité, o to viac, že ľudia sa aj celkom prirodzene kontaktujú a stretávajú cez hranice. Na tomto projekte je osobitne podľa môjho názoru zaujímavé to, že sa stretávajú nielen na jednej strane rakúska a na druhej slovenská kultúra, ale je tu ešte tretí článok, chorvátska kultúra. Podľa mňa je to veľmi zaujímavé, že do tej cezhraničnej rakúsko-slovenskej spolupráce sa včlenil ešte ten prvok národnostnej menšiny, ktorá žije v tomto regióne aj na jednej, aj na druhej strane hranice. A tým vlastne ukazujeme akoby jednu z ďalších vecí, ktorú máme Slovensko a Rakúsko spoločné. A keďže ja som presvedčený o tom, že národnostné menšiny v každej krajine prispievajú k obohateniu života, kultúry, jazyka a podobne, tak som veľmi rád, že v tomto prípade sa rakúska a slovenská strana dokázala dohodnúť na aktivite, do ktorej je zapojená ešte aj chorvátska národnostná menšina žijúca tak v Rakúsku, ako aj na Slovensku. Was sagen Sie zur grenzüberschreitenden Mitarbeit zwischen Slowakei und Österreich? Ja, zur grenzüberschreitenden Zusammenarbeit zwischen Slowakei und Österreich kann ich relativ wenig sagen. Aber es ist wichtig, dass in der Donauregion alle Länder zusammenarbeiten. Und die Zusammenarbeit in der Euroregion Donau ist ja auch Bestandteil der deutschen Zusammenarbeit mit der Slowakei. Und wir fördern diese Initiative sehr, weil wir darin eine gute Möglichkeit sehen, die Länder entlang der Donau zu entwickeln. Wir wissen, dass Sie, Herr Direktor, im Rahmen der Euroregion der Donau-Initiative mit vielen Kollegen aus Österreich und Kroatien mitarbeiten sollen. Auf welche Weise verläuft dann die Kommunikation? Gibt es auch Probleme? Gleich am Anfang, als die Euroregion der Donau-Initiative gegründet war der große, auch sprachliche Umfang dieses Projektes allen beteiligten Mitarbeitern bekannt gemacht. Es ist halt so. International kann man sich nicht nur auf die slowakische Muttersprache verlassen. Mit kroatischen und österreichischen Kollegen war die deutsche Sprache vereinbart. Und bis dato gab es wirklich keine sprachlichen Schwierigkeiten. Zum Glück. Koľko trvali a aké boli prípravy na zorganizovanie takéhoto podujatia? Rozhodnutie o zorganizovaní Festivalu cezhraničnej živej kultúry v Bratislave padlo niekedy v priebehu marca, kedy sme dostali oficiálne súhlasné stanovisko Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky o podporení nami predloženého projektového zámeru. Od tej doby sme riešili najrozličnejšie, väčšie či menšie parciálne úlohy, pričom medzi najdôležitejšie patril napríklad výber miesta realizácie projektu, ďalej rokovania so slovenskými či zahraničnými folklórnymi súbormi, ako i zabezpečenie viacdimenzionálnej propagácie projektu, ktorá sa nakoniec ukázala byť mimoriadne efektívna. Ako vnímate celkový koncept vytvárajúcej sa spolupráce medzi Slovenskou republikou a Rakúskom na báze cezhranične pôsobiacich organizácií? Podunajský priestor bol historicky formovaný za pričinenia mnohých etník a výsledkom tohto historického vývoja je pestrý, kultúrne a národnostne rozmanitý priestor. Tento priestor má veľa čo ponúknuť a jednou z našich hlavných úloh je propagovať pre širokú verejnosť kultúrne tradície, z ktorých tento priestor vznikol.
Oblasť slovensko-rakúskeho pohraničia predstavujú predovšetkým susediace regióny Bratislavy a rakúskej spolkovej krajiny Burgenland, ktoré sú či už z historického alebo aj súčasného pohľadu obývané mnohými národmi a národnostnými menšinami. Inými slovami, na veľmi malom priestore tu spolu nažívajú Slováci, Rakúšania, Chorváti, Nemci, Maďari, Česi či Rómovia. Moderná doba však zvyšuje asimilačný tlak na obyvateľov týchto susediacich regiónov, čo v praxi znamená, že mnohé tradície sa pomaly ale iste vytrácajú. Práve proti tomuto nepríjemnému trendu je nevyhnutné podnikať protiopatrenia. My, predstavitelia organizácie Euroregión Dunajskej iniciatívy, sme presvedčení, že udržanie reči a zveľaďovanie kultúry sú v tomto kontexte najdôležitejšími zámermi, ktoré treba naplňať, nakoľko udržanie jazykovej a kultúrnej mnohorakosti regiónu musí byť jedným z hlavných imperatívov dnešnej spoločnosti. Ďakujeme veľmi pekne za snahu a podporu všetkých organizátorov, účinkujúcich, návštevníkov, ako i Ministerstvu dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky za poskytnutie finančnej pomoci pre tento projekt. Veríme, že takýchto podujatí bude v budúcnosti stále viac a budeme sa na nich spoločne stretávať.